A je to 7-14. Dnešní utkání, které jsme zvítězili v poměru 3-1, vlastně obsadili jsme třetí místo, získali jsme bronzové medaile, bylo z naší strany, dá se říct, povinným vítězstvím, protože družstvo UK Bratislava má ten tým složený z hodně mladých hráček, řekl bych ještě mladších, než máme letos my, a tak, jak jsme si předsevzali skončit na medailové pozici, se i podařilo. My jsme všichni, tak jak jsme se dneska setkali u pana starosty města Hnušťa, vyslovili spokojenost, protože ta organizace je na úrovni pořadatelství takovýchto podniků, evropských pohárů, finálových zápasů, pohárů. Takže jak s organizací, tak se stravováním, s bydlením jsou všichni spokojení a zaslouží si domácí velký obdiv a především pochvalu. Ale určitě jsme chtěli hrát lepší volejbal, protože v poslovom čase se trápíme a nejde nám to. Tento turnaj potvrdil len to, že jednoducho ta naša hra je trošku tak v útlme a trápíme se v podstatě sami so sebou. A tí súperi boli jasne od nás lepší v obidvoch zápasoch. A my sme v tom druhom trošku zabojovali a vyhrali sme ten prvý set, keď potom jasne dominoval súper na palubovke a zaslúžene vyhral. Tu v Hnušti sú vždy dobre zabezpečené podmienky, výborná hala, krásna, skoro dá sa povedať, že novopostavená. A sú tu ľudia, ktorí sa jednoducho starajú o ten volejbal, vedia to zorganizovať. Tak ako už tradične v Hnušti sa veľmi dobre cítime, sú tu skúsení organizátori, na čele s Nestorom hnušťanského volejbalu, pánom Bukviarom. Mesto nám vytvorilo výborné podmienky na čele s pánom primátorom, takže my sme veľmi spokojní. Je tu pekná hala, pekné prostredie a diváci veľmi vďační. Hralo sa fair play a myslím si, že aj tá športová úroveň bola na vysokej úrovni, najmä včerajší zápas medzi Doprastavom a Prahou. Verím, že finále naplní naše očakávania a uvidíme pekný šport a lepšie družstvo nech zvíťazí. Veľmi sme naozaj radi, že sme dostali tú dôveru, hlavne teda volejbalový klub, ale aj mesto Hnušťa usporiadať československé finále. Dokonca je perfektné aj to, že po viacerých rokoch sa stretnú vo finále české a slovenské družstvo. O to teda ten finálový zápas bude zaujímavejší. No a určite veľké ďakujem patrí všetkým organizátorom a členom volejbalového klubu, ktorí ako do detailov a perfektne pripravili toto podujatie, čo dokazujú aj určite vyjadrenia našich hostí. A ja ako zástupca mesta aj za mesto som naozaj veľmi rád, že sa toto podujatie vydarilo a dúfam teda, že budú pokračovať aj ďalšie.
Podobne by povedal Katko Rojko, lebo aj on má jednu strieború a jednu zlatú. Libero číslo 14, Dominika Valachová a 17, Veronika Jakávová. Súdlo a potomý trenér vieno pán Mario Rojko a jeho asistentom je pán Michal Mašek. Celkovo Československého poháru vám poviem asi toľko, že pre nás mimoriadna akcia, pretože sa neopakuje, býva raz za rok, konfrontácia s českými klubmi je veľmi vzácná, jednak kvalitou, jednak históriou tých klubov, ktoré proti nám hrajú. Pre nás mimoriadny úspech, doprastav tých úspechov v svojej histórii nemá veľa. Po víťazstve v Slovenskom pohári toto je o to cennejšie, že to bolo ešte kvalitnejšie, čo sa týka súperov. My sme včera hrali podľa mňa ešte lepší zápas ako dnes vo finále s tým Olympom Praha. A myslím si, že najlepšie sme boli v jednej veci. Bolo tam srdce, boli tam emócie. A to družstvo má evidentne športovú formu pripravenú na play-off, záver súťaže. A my sme z toho všetci samozrejme radi, tie hráčky. Väčšina z nich získala tieto sezóne prvé úspechy v živote. To znamená, má to určite veľkú hodnotu. Ja ako som z toho trošku sklamaná, ale říkám, je to príprava na play-off, takže vítězství si zasloužil do Prastav dneska. Určitě jsme spokojeni tady, bylo všechno výborné, jako i ubytování, všechno, takže jsme byli spokojeni, trošičku to bylo dál pro nás, ale všechna čas i to obecenstvo bylo dobrý, takže jsme spokojeni velmi. Dnešný večer byl velmi napínavý, lebo se rozhodovalo vítězovi. Myslím si, že byl nádherný volejbal, děvčata odvedli obrovský kus práce, zabávali nás několik hodin v kuse. Takže samozrejme chcem poďakovať pre všetkým hráčkam, ako aktérkam tejto nádhernej hry, ale chcem poďakovať aj divákom, ktorí fandili alebo povzbudzovali naše dievčatá a samozrejme moje vďaka patrí aj pánovi primátorovi a všetkým tým, ktorí sa podielali na organizovaní tohto podľa môjho názoru výnimočného športového podujatia. Chcel by som poďakovať vedeniu slovenského volejbalu, Slovenskej volejbalovej federácii, za to, že nám zverilo túto akciu. Myslím, že ako organizátori sme naše podujatie zvládli. Boli to pre nás ťažké dva dni. Bola to zásluha všetkých ľudí, ktorí sa okolo hnušťanského volejbalu krútia, točia, ktorí mu odovzdávajú všetku, celú svoju dušu, celé svoje telo. Akcia dopadla nadmieru dobre. Neboli žiadne organizačné, technické problémy. Čo vlastne je vizitkou našej dobrej práce, možno dobrej prípravy. Takže ešte raz vďaka všetkým, ktorí sa na tom podieľali.